Československá MOL-liga pokračovala pred reprezentačnou prestávkou 5. kolom, v ktorom boli v akcii traja slovenskí zástupcovia. Dac Dunajská Streda si totiž súboj 5. kola predohrala hneď v úvode sezóny, keď nad poľským nováčikom z Choržúva vyhrala 32-26. Jediné stretnutie 5. kola, ktoré sa hralo na slovenskej pôde, mohli sledovať fanúšikovia v šali. A domáce zverenky Petra Pčolu, ktorým nevyšiel úvod sezóny podľa predstav, viedli už v 4. minúte 4-0 po presných zásahoch Variašiovej, Koenigovej a dvoch z ruky talentovanej Olivie Štípovej. Odpovedať dokázala Salašová v 4. minúte. Odhodlanie Šalaniek bolo zrejmé a po 14 minútach zvyšovala ľavorúka kanonierka Matušincová na 11-5. Následne však poruba zaťažila konto domácich 5 presnými zásahmi v rade a dotiahla na jediný gól. Na ďalšiu ranu pivotky Koenigovej ešte odpovedala pivotka hostiek Petra Tichá, no následná 7-gólová kanonáda Šale, zakončená novou posilou z Prešova Lenkou Ratvajskou, už bola pre porubu príliš a do šatní odchádzali domáce hráčky s náskokom 21-13 a hostky prakticky celý druhý polčas len doťahovali. No ani raz sa nedokázali priblížiť na dostrel. Po zodpovednom výkone a streleckom koncerte viacerých hráčov, pričom o presné strely sa podelili 5-gólové Tulipánova s Ratvajskou, po 4 góly zaznamenali Vargová, Počíková, Štípová, Šala zaslúžene vyhrala presvedčivo 35-22 a zaknihovala tak druhý triumf v rade, čím sa odlepila z nižších priečok tabuľky. Po 5. kole jej patrí 8. miesto, zatiaľ čo poruba sa posunula na 11., keď v doterajšej bilancii dokázala vyhrať iba raz. Najlepšou strelkyňou hostiek bola autorka 6 gólov Silvie Polášková. Úradujúci slovenský majster Juventa Michalovce cestoval do Čiech po ďalší plný bodový zisk. Tentoraz sa stal jeho obeťou Zlín, ktorý na domácej palubovke prehrával so zverenkami Jana Beňadika po štvrť hodine hry po presnom zásahu Štefánikovej už 10-gólovým rozdielom. Najmä zásluhou kanonády Marie Radovič a v skvelej fazóne sa prezentujúcej pivotky Nikolety Trunkovej. Juventa neustále zvyšovala náskok a po dvoch góloch Heleny Aspridu zaokrúhlila na 20-ku Trunková. V poslednej minúte prvého dejstva padli až 3 góly, pričom o dva sa postarali domáce zásluhou Michaely Daňkovej a brankárky Karolíny Jechovej, no na polčasových 8-21 uzavrala skúsená líderka Michaloviec, ktorá sa do zostavy vrátila po materskej prestávke, Patricia Wollingerová. Úvod druhého dejstva bol z pohľadu domáceho Zlína o čosi vyrovnanejší. Na dva presné zásahy Juventy dokázala odpovedať Jana Hvozdenská, no slovenský majster naďalej diktoval priebeh hry a zvyšoval svoj náskok aj napriek tomu, že tréner Benedikt dal postupne príležitosť všetkým svojim hráčkam. V 38. minúte Alena Dvorščáková zvyšovala na 25-10 a po presnom zásahu Martiny Popovcovej bol 5 minút pred koncom náskok Juventy už 20-gólový. Michalovce deklasovali Zlín 41-20, pričom o góly majstra sa postarali 6-gólová Trunková s Popovcovou, 5 zaznamenali Holejová z Aspridu, 4 si pripísala Štefaníková, po 3 nastrieľali Wollingerová, Dulinová a Radovič a tiež dvojgólové Bajčiová, Dvorščáková a Trifunovič. Najlepšou strelkyňou Zlína bola 4-gólová Hvozdenská, ktorej sekundovala autorka troch presných zásahov Duvková. Juventa tak natiahla víťaznú sériu na 5 zápasov a zostáva jediným neporazeným tímom v celej súťaži. Zlín naopak po triumfe v prvom kole naďalej čaká na ďalší bodový zápis. Aj ďalší slovenský zástupca Tatran Stupava cestoval na horúcu českú pôdu. Domov sa však vracal s úplne inými pocitmi ako majster z Michaloviec. Olomouc dovolil nováčikovi streliť za celý prvý polčas jediný gól. A to samozrejme rozhodlo. V 5. minúte mohla Stupava znížiť zo 7 na 1-3. Šancu ale nevyužila a domáce s čistým kontom navyšovali svoj náskok. Keď Jansová upravila na 7-0, bral si hostujúci tréner Robert Popluhár prvý oddychový čas. Ani po ňom, ale Stupavčanky nezabrali. Sovová po 16 minútach zvýšila na 10-0, neskôr Pričáková na 16-0. Vôbec prvý gól Stupavy v zápase strelila v 23. minúte Pavla Bahorecová a do šatní odchádzali Hanáčky s vedením 21-1. Hostky sa však počas prestávky otriasli a dokázali v druhej časti zaznamenať trojgólovú šnúru. No v ďalšom priebehu už mal súboj pod kontrolou domáci celok, pričom o presné zásahy sa podelila celá zostava Olomouca. Najlepšou strelkyňou celého duelu sa stala autorka 7 gólov Denisa Krajčovičová. V drese Stupavy zaznamenala 4 góly Pavla Bahorecová. Olomouc zdolal Stupavu 38-9 a poskočil na 5. miesto v tabuľke MOL-ligy. Stupava zostáva bez zisku bodu z 5 zápasov posledná. Most v repríze minuloročného finála českého play-off zdolal v ďalších súbojoch pražskú Sláviu pod vedením slovenského trénera Františka Urbana
Orbana 35-29. Plzeň si udržala tretie miesto v tabulke vďaka víťazstvu nad nováčikom z Kynžvartu, vedeným Slovákom Petrom Savatkom 27-24. Písek zdolal Hodonín 29-17 a je štvrtý.